Ani štvrtý zápas semifinálovej série medzi Košicami a Považskou Bystricou nepriniesol meno druhého finalistu bojov o titul v Nike Handball Extralige. A ani vo štvrtom zápase sa neporušila doterajšia tradícia, že vždy vyhrá domáci tím. Košičania, ktorí viedli v sérii hranej na 3 víťazstvá 2-1, cestovali do Považskej Bystrice a úvod duelu rozbehli lepšie. Po góloch Hriňáka s Hruščákom viedli 2-0, no dvoma gólmi v rade vyrovnal najlepší hráč zápasu domáci pivot Erik Žilinčík. Vyrovnaný stav dostal Trhliny v 18. minúte, keď sa domáci premiérovo dostali do vedenia. Navyše 4 gólmi v rade najmä z ruky Bystrického odskočili na 10-7 a od tej chvíle sa už Liptákovcom zvrat nepodaril. Do šatní odchádzali s trojgólovým mankom 11-14. Základ úspechu položili Považania vstupom, alebo skôr v letom, do druhého polčasu. 5-gólovou smršťou sa neustále svojmu súperovi vzdialovali a v 37. minúte po presnom zásahu Guardiana viedli už 19-11. Košičanov zrádzala koncovka najmä vďaka spoľahlivému Vernárskému v domácej bráne. V závere duelu pribúdali aj vylúčenia, ale Považania dotiahli svoje ťaženie do víťazného konca. Po triumfe 29-18 tak Strakovci vyrovnali sériu na 2-2 a naplnili predpoklady o tom, že meno súpera Tatrana Prešov vo finále prinesie až záverečný 5. duel. Najlepšími kanoniermi víťazného tímu bol okrem 9-gólového Erika Žilinčíka autor 7 gólov Martin Briadka. Košičanov potiahli 4-gólový Erik Ľoch s Patrikom Hruščákom. Rozhodujúci zápas je na programe v nedeľu 8. mája o 17. hodine aj v priamom prenose na kanáli Šport v RTVS. Skupine o 9. až 11. miesto predohrávali súboj 6. kola Šaľania so Záhorákmi. Hostia držali krok s rozbehnutou Šaľou len počas úvodných minút. Neskôr si už domáci postupne vytvárali náskok, ktorý ešte v závere polčasu vyšperkovali. Nováčika najviac zamestnával ľavý krídelník Šimon Michnevič, ktorý v rozpätí 5 minút od 13. do 18. nasúkal do Suktupavskej siete 4 góly. A to ešte nepremenil sedmičku. Do šatni odchádzali zverenci Štefana Kelemena s vedením 21-12 a z takéhoto náskoku sa ukrajuje veľmi ťažko. Hneď v úvode druhej časti zvýšil Prevaj už na 10 gólov a hoci sa Záhoráci snažili, ťahali za kratší koniec. V závere ešte hostia trojgólovou šnúrou upravili na konečných 33-28. Najlepšími strelcami Šale boli okrem 10-gólového Michneviča, Štefan Souček a Tomáš Bogár, ktorí zaťažili konto súpera zhodne 6 gólmi. Záhorákov potiahli rovnako 6-gólový Samuel Valent s Romanom Valachovičom. Daniel Polák zaznamenal o gól menej. Šaľania sa tak v tabuľke bodovo dotiahli na vedúce Topoľčany, ktoré mali voľno a s ktorými si to rozdajú o víťaza tejto skupiny.